dole, to neviem to odvihnúť. No, na akej ulici? No dobre, príďte. Tam bývam, veď viete, kde, ešte ste tu neboli zatiaľ, ale to viete určite. No, viete tam. No, akože príčom, veď na mojom dome bývam, čakám vás. No, áno, dojdu. Na čom bude adresa, veď nemusia vedieť, kde bývam. Ale zistia. Čo si odvie? Čo si odvie? Veronika dojde. Ako jedem, už uvidíte. Idem sa vysrať, hovorí. Nemám srať. Idem sem. Ja. No, idem upratovať. Idem upratať. Ešte toto. Ešte by som zabudol. Upraceme. Ja toto som kedy kúpila včera. Asi, ale to už je staré. Nemôžem nosiť včerajšie už. To tiež spálime. A nás idem vysrať. Jo. Jo. Čakáme, vieš? No len ty počkaj. Ja ti dám. Ja ti dám. Ideš tam. Čo ma ty kameruješ? Ideš tam! To si buchni. No, čo to? Kto mi to roztrhol? Ja, musím sa ísť preto. Musím, lebo Hana pôjde na úrad a ja idem za tým s ňou. Ja aj taký poriadok tu mám čisto. Ja. A zlodeji prišli. Rýchlo hasičom zavolať. Jaj. No, aby sa mi pánajú. Oči slovenšie mám. Jaj. Ako pôjdem? Hasičov. Jaj. Ako? Nie. Ako? Joj. Ježí. Joj. Ja nie Sonia. Co? Nie, že sa tu ešte neprihluší.